Druhá polovica decembra a vianočný čas ňou spojený prilákali do kultúrnych stánkov a chrámov stovky Michalovčanov. My sme sa na viacero koncertov boli pozrieť tiež. Agentúra Nika Press a mesto Michalovce priniesli do Michalovskej Chemkostav arény hneď tri americké divy. Najväčšie svetové hity v ich podaní zazneli spolu s exkluzívnymi hostiami, spevákmi Alfredom McCrerym a Petrom Cmoríkom, ale aj so sprievodom legendárneho slovenského kytaristu Henryho Tóta. Diváci tlieskali ich interpretácii hitov, ktoré poznali v podaní Louis Armstronga, Freddieho Mercuryho, Michaela Jacksona či Whitney Houston. Dvojnásobne vypredaná veľká sála Mestského kultúrneho strediska hostila na vianočnom koncerte obľúbených Kandráčovcov. Skupinu založil v roku 2004 jej primáš Ondrej Kandráč a odvtedy sa v slovenskom hudobnom svete držia neustále na výslní. Členmi zo skupenia sú bývalí muzikanti z rôznych folklórnych súborov, ktorí však už pod hlavičkou Kandráčovcov vydali množstvo hudobných albumov. Svojím nenapodobiteľným folklórom najmä z východného Slovenska tešia poslucháčov a divákov nielen doma, ale aj v zahraničí. Ich popularita vzrastá, o čom svedčia aj vypredané koncerty tak, ako to bolo v Michalovciach. Ten posledný tohtoročný koncert v našom meste sa konal pod záštitou primátora a jeho výsledkom je aj benefičný dar mestu. Hovoria si veselá partia seniorov, ktorá má jednotne za menom rovnaký titul vo výslužbe. Napriek seniorskému veku sú však plní energie a tu pretavujú do spevu. Reč je o spevackom súbore Seniora Vánok, ktorý nedávno oslávil svoje 7. narodeniny. Súbor vznikol v decembri 2008 na pôde klubu dôchodcov na ulici Obrancov Mieru, kde sa aj pravidelne stretáva a pripravuje nové hudobné produkcie. Pri príležitosti svojho jubilá pripravili pre svojich hostí i priaznivcov a fanúšikov vianočný koncert s názvom Nesieme vám novinu. Ako hudobní hostia na podujati vystúpilo ženské duo zo základnej umeleckej školy, ženská spevacká skupina Nádej z Únie nevidiacich a slabozrakých a starší chlopi z Mihaľovec. Na koncerte slávnostne uviedli do života svoje druhé CD. Krstnými rodičmi sa stali prednostka okresného úradu Jana Cibereová a primátor Michaloviec William Záhorčák. Na novom CD si fanúšikovia Vánku nájdu 12 umelých vianočných piesní a 5 ľudových koliet. Na inú nôtu zaspievala v grécko-katolíckom chráme svätého Michala v Topoľanoch speváčka ľudových piesní Hanka Servická. Aj keď začínala ako interpretka rídzo rusínskych piesní, časom svoj repertoár obohatila o vianočné koledy. Práve tými sa spolu so svojimi hostiami predstavila publiku v Topoľanoch. Na jej koncert sa prišiel pozrieť aj vladyka Milan Chautur. Vianočné vinšá koledy Hanky Servickej prinieslo do nášho mesta občianske združenie Naše Topoľany. Zemplínski heligonkári boli nielen hostiami Hanky Servickej, ale Michalovčanom sa predstavili aj samostatným vianočným koncertom v Zemplínskom osvetovom stredisku. Ich interpretácia vianočných piesní Zemplína v sprievode heligonky bola dôstojným programom, ktorý nadchol divákov rôzneho veku. Zemplínski heligonkári sa pravidelne stretávajú pod gesciou a v priestoroch Domu Matice Slovenskej v Michalovciach, kde vznikajú stále nové skladby. Prehľad vianočných koncertov uzatvoríme pohľadom na zaplnený farský kostol Narodenia Panny Márie. Tu sa predstavil Salesiánsky mládežnícky zbor pod vedením Michala Klimu. V koncerte zazneli známe slovenské koledy, ale aj novinky z dielne samotného Salesiánskeho mládežníckeho zboru. Vďaka výbornej akustike a profesionálnemu prevedeniu bol koncert zážitkom pre všetkých, ktorí si prvú povianočnú nedeľu prišli aj takto oddýchnuť do Božieho domu.